lebo si milostivý, láskavý Boh, bohatý v milosti. Oče, prosím, odpusť nám, Oče. Odpusť, Pane, odpusť. Odpusť nám, Pane. Odpusť nám, keď sme ďaleko od Tvojej tváre. Odpusť nám, Pane, keď viac dúfame telo ako Teba, Bože. Odpusť. Odpusť, Pane, milosť, Bože, milosť. Milosť, Pane. Milosť na náš život, Oče. Žehnám, Oče. Žehnám mojich bratov, žehnám všetkým nám, Bože. Aby sa nám otvorili oči našho srdca, Oče. Uši, Pane, aby sme počuli Tvoj hlas. Oče, žehnám, Pane. Aby sme vedeli prijať to, čo si nám vydobil na kríži. Oče, Abba. Žehnám pastora Mareka, Pane, s jeho rodinou, Pane. Priznávaj sa k jeho životu, Oče. Daj mu pomazanie, Pane, schopnosť, Bože, aby zasiahol národy, Oče. Daj mu múdrosť a chápavé srdce, Pane, aby mohol viesť Tvoj ľud, Tvoj národ, Oče. Žehnám, Pane, pastorovi Miškovi, Oče. Nech starové koriky sa rozšíria mocno, Ježiš. Pošli mu Áronov, Bože. Kálebov, Tvoj uzorcu, Pane, pošli mu, Oče. Priamo v financiách, Oče. Daj nám milosť, človek pokáne, Oče. Nech nie sme vyvidení, ale Ty. Nech Ty si oslavený, Oče. Aký si dobrý, Pane, dobrý, Pane. O, Pane. Ďakujem Ti za túto milosť, Bože, že dnes som tu mohol stáť, Pane, a slúžiť Tebe, živému Bohu. Chválim ťa, Bože. Nie tomu, Pane, aby sme odpočili ani napravo, ani naľavo, Oče. Ale by sme boli sklonení stále k Tvojim nohám. Tam, skadiaľ prichádza pomoc. Nauč nás, Oče, aby sme boli krotky a pokorní v duchu. Nauč nás, Oče, zomierať pred Teba, Pane. Oče, ďakujem Ti, Bože. Žehnám túto církev, Pane. Žehnám mojich bratov, moje sestry, Pane. Aby rásli v duchu, mocnili na duchu, Oče. Nech sa šíri Tvoje kráľovstvo. Nech sa šíri Tvoja radosná zväz, Oče. Nech slepí vidia, hluchí počujú, a chromí chodia. Nech jásame všetci pre Tebou, Bože. Nech vkladáme svoje tela do radosti, Oče. Aby Ty, král slávy, si mohol prejsť po tejto zemi, Oče. Chválim ťa, Pane, a vyvyšujem Ti v mocnom mene Ježiš. Amen.